Je 3. marec, pripravili sme najnovšie správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že zajtra vypíše pravidelné parlamentné voľby, takže prakticky hneď začnú volebné kampane, povedala predsedníčka zhromaždenia Srbska Maja Gojkovičová. Predseda zhromaždenia AP Vojvodiny Ištván Pástor mal vypísať pokrajinské voľby dnes a Gojkovičová ako predsedníčka parlamentu vypíše lokálne voľby. Minister zahraničia Ivica Dačič oznámil, že africký štát Sierra Leone zrušil uznanie Kosova ako nezávislého štátu a dodal, že to pre Kosovo fakticky znamená stratu väčšiny hlasov v Organizácii spojených národov. Dačič, ktorý je na oficiálnej návšteve afrického štátu, uviedol, že zo 193 členských štátov OSN iba 92 krajín v súčasnosti uznáva nezávislé Kosovo. Dodal, že 96 krajín neuznáva nezávislosť Kosova, zatiaľ čo 5 krajín má zložitý postoj, čiže nezávislosť uznali, ale už nehlasujú za Kosovo. Podľa slov srbského ministra Dačiča to znamená, že Kosovo nemá väčšinu v OSN. V Novom Sade dnes začal tradičný medzinárodný knižný veľtrh, ktorý potrvá do 9. marca. Na tohto ročnom veľtrhu svoju knižnú produkciu z roku 2019 predstaví aj Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, a to vo štvrtok 5. marca o 14. hodine. Hoci vydavateľská činnosť tvorí iba jednu časť jeho aktivít, Ústav predstaví hneď 7 zaujímavých titulov, napríklad monografickú publikáciu Slováci vo Vojvodine autora Jána Botíka, ďalej zborník zo 14. muzikologickej konferencie Slovenská hudba vo Vojvodine, zborník prác Cesta medzi tradičným a moderným, ročenku Maják či napríklad antológiu poézie Slovákov v Srbsku, druhá polovica 20. a začiatok 21. storočia, ktorú zostavili a do srbčiny preložili Martin Prebudila a Ladislav Čány. Prezentácia 12 verejných výziev na ročné programy zamestnávania, angažovania a rekvalifikácie pod vedením Sriemsko-Mitrovickej filiálky Národnej služby zamestnávania sa bude konať v stredu 4. marca vo Veľkej sále Bielej budovy v Starej Pazove so začiatkom o 11. hodine. Prezentácia je určená pre zamestnávateľov, ktorí plánujú zamestnať nových pracovníkov, ďalej pre osoby s invaliditou, budúcich stážistov, občanov, ktorí plánujú otvoriť vlastný biznis, pre Rómov a podobne. Verejné výzvy Národnej služby zamestnávania, ktoré boli otvorené koncom februára, majú uzávierky od 31. marca do konca roka, a to v závislosti od tej ktorej výzvy. Dnes mala obec Stará Pazova vzácnu návštevu delegáciu z obce Bela zo Slovenska. Je to jedna zo 6 obcí zo Slovenska, s ktorými obec Stará Pazova udržiava dlhoročnú spoluprácu vo všetkých oblastiach. Predsedovia Ďorde Radinovič a Matúš Krajči bližšie dohodli účasť hostí na oslave 250. výročia príchodu prvých Slovákov do tejto obce. Predseda Radinovič okrem iného povedal, že Stará Pazova je obec, v ktorej žije viacero národností a veľký počet Slovákov, preto medzinárodná spolupráca je veľmi významná a tvoria ju ľudia, medzi ktorými sa rozvinuli aj úprimné priateľstvá. Hostia zo Slovenska aj niekoľkokrát ročne navštívia náš kraj a Matúš Krajči zablahoželal vedeniu obce Stará Pazova za to, že sú tu viditeľné výsledky investičného rozvoja. Vždy sa tu cítime veľmi príjemne ako doma, vďaka takým skvelým ľuďom, ako sú ľudia u vašej občiny, špeciálne predsedník Ďorde, za čo mu veľmi pekne ďakujeme a dúfame, keďže u nás boli teraz sobotu voľby, že aj u vás zachováme nejakú kontinuitu, u nás sa črta na lepšie časy, takže dúfajme, že to pôjde len k lepšiemu. Nosnou témou našich rozhovorov bolo oslava príchodu 250 rokov Slovákov do Starej Pazovy a dúfame, že budeme sa môcť predstaviť aj my s nejakým folklórom, divadlom. Radi by sme boli, keby naši občania v rámci zbližovania a priateľstiev mohli takisto navštíviť a pozrieť, čo všetko Pazová ponúka. Keďže to nebude prvýkrát, tak dúfam, že sa budú už aj tešiť na starých známych a priateľov. Poľnohospodári sa od včerajška môžu prihlásiť na subvencie po hektári a na palivo a z ministerstva poľnohospodárstva oznámili, že peniaze budú vyplatené do 7 dní od podania žiadosti. Štát vyplatí 20 dinárov za liter paliva, 60 dinárov za hektár, a to maximálne do 20 hektárov pozemku. Na tieto účely je vyčlenených 10 miliard dinárov, čo bude postačujúce pre 1 850 000 hektárov ornej pôdy, respektíve pre 450 000 regionálnych
registrovaných poľnohospodárskych gazdovstiev. Minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič povedal, že žiadosti sa podávajú na všetkých pobočkách správy Trezoru a potvrdil, že financie prídu na účet žiadateľa do 7 dní. Minister tiež vyjadril nádej, že od jesene kvôli zmenám v legislatívnom systéme nastane zmena k lepšiemu v tomto sektore. V pondelok večer sa v galérii Mira Brtka v Starej Pazove otvárala výstava súčasnej tvorby mladej umelkyne Aleny Klátikovej. Ide o jej šiestu samostatnú výstavu, ktorá nesie názov Pátranie po identite a vystavuje tu 44 diel koláže malého formátu, na ktorých pracovala v priebehu posledných 5 rokov. Autorka sa svojimi prácami pokúsila dotknúť sa témy osobnej identity a v širšom zmysle identity dnešných mladých ľudí, ktorí žijú a formujú sa v neľahkých časoch v dobe self-image. Výstavu otvoril akademický maliar a sochár Rastislav Škulec, ktorý podotkol, že na Klátikovej obrazy by sa mohol dlho a veľakrát pozerať a stále by tam nachádzal nové a nové detaily. Mimochodom, Alena Klátiková spolu s otcom akademickým maliarom Jozefom Klátikom budú v blízkej budúcnosti v Paríži účastníkmi projektu 1+1. Výstava Pátranie po identite potrvá do 1. apríla. Marcový kultúrny život odštartovali humanitárny večer v organizácii Združenia Objatie srdcom Nikola Vulinovič a otvorenie výstavy výtvarničky Aleny Klátikovej. Na programe budú aj v marci pravidelné kinopremietania. V Starej Pazove sú to útorky o 18.30 film pre deti a o 20.00 film pre dospelých. Ochotnícke divadlo Mirko Tatalovič Čira z Novej Pazovy pripravilo na 6. marca darček pre všetky ženy a to k blížiacemu sa dňu žien. Ide o predstavenie Všetko o ženách, vstupné je 250 dinárov. Ďalšie informácie o pripravovaných podujatiach prináša Alexander Bako. Obecná prehliadka recitátorov bude 20. marca o 10. hodine začína, keď najprv vystúpi najmladší vzrast, potom stredný a nakoniec aj dospelý. Budeme mať divadelné predstavenie, poviem jedna komédia, ktorej hrá Andrija Miloševič. Predstavenie sa menuje Idem putem pa zagrlim drvo 23. marca o 20. hodine v divadelnej sieni Stará Pazova. Vstupne pre toto predstavenie 1000 dinárov. Budeme mať aj dve predstavenia našej základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka 21. marca o 19. hodine. Najprv bude predstavenie v réžii Sau Ďurdeviča Pundravci, ktorá bude v Srbčine. Ono bude trvať okolo 15-20 minút a hneď po tom predstavení budeme mať aj druhú premiéru predstavenia pre deti Cesta k ušťastiu v réžii Ivana Ječmena a v organizácii základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. V obehu je už aj letá kultúrny informátor číslo 152. Zobrať si ho môžete v Stredisku kultúry alebo pri pokladni divadla a o pripravovaných programoch sa môžete viac dozvedieť aj na internetovej stránke Strediska kultúry czkstarapazova.com. Staropazovské združenie horolezectva a športu organizuje prednášku na tému Horolezecká výbava, ktorá sa uskutoční zajtra o 19. hodine vo Veľkej sále Bielej budovy. Je to v poradí už tretia prednáška tohto združenia, ktoré má okolo 120 členov a doteraz zorganizovali viac než 20 športových aktivít. FK Jadran z Golubiniec má nového predsedu. Dôveru na výkon tejto funkcie dostal Brána Ilič, ktorý hral aj za tento klub, aj za Zemun, Rad, Partizan, Vojvodinu, ale aj za niektoré zahraničné kluby a trikrát nastúpil v A skupine Srbska. Ilič okrem novej funkcie predsedu FK Jadran momentálne hrá v Superlige Srbska s kapitánskou páskou a vedie mužstvo Indie. Doterajší predseda Dragan Ďukič sa tejto funkcie vzdal kvôli súkromným povinnostiam.
stredu bez slnka, bude zamračené a aj poprší. Z rána slabý dážď, ktorý do poludnia zosilnie a popoludní by už malo byť len oblačno. Minimálna teplota 9 a maximálna 11 stupňov. Celý deň bude fúkať silnejší vietor zo severozápadu. Ešte sa pozrieme na mená v kalendári. Dnes oslavuje Bohumil, zajtra má meniny Jadran a Adrián. Všetko najlepšie. A to už je na dnes od nás všetko. So správami sa prihlásime opäť zajtra. Majte sa pekne.